Neohlásená návšteva. Pusu alebo život. Mami! Ticho! Čo hráte? Tak asi schovávačku, moja milá Klaudy. A nečakané pátranie. Ako chceš odtiaľto trafiť späť do dediny? Áno, veď priznaj, že nevieš, kde sme. Už sú preč fakt dlho. Takto dlho nás ešte nikdy sa mi nenechali. Po stratených tatkoch. Pozrite sa! Nechytaj sa toho! Tento zoznam od skoro ráno písal. Finále série. Kvôli tebe sme skončili tu. Kvôli mi ešte robíš. Staj! Ale my sme sem neprišli kradnúť, my hľadáme našich mužov. No jasné, ja hľadám zlaté prasa. Prázdniny. V utorok o 20:35 na Jojke.